Pred chvíľou ešte hmla, ale teraz už krásne slniečko. Oči ešte zaspaté, slnko je už vysoko a my ideme kam? Na hory. Na hory. A kam? Na Krivan. Na Krivan. Fatransky. Takže práve už šlapeme. Dnešná turistika je zo Štefanovej a ideme na Veľký Krivaň a naspäť pôjdeme kadiaľ? Áno. Áno, pohrebení kúsok cez chleb na Gruň, na Malý Gruň, chatu pod Gruňom a naspäť. Ja som to kreslil, ale ako autor trasy si to predsa nemusím pamätať. Nie je to také podstatné. Hlavne je, aby Nelka trafila. To trafí vždy. Do auta. Nela, trafíš? Túra po Vodlanovku. Nie, že my sme už boli zadýchaní. A máme len takú malú rozcvičku. Neluške sa nepáči Hlanovka, tak na ňu neustále šteka. Ešte nevidela asi takého lietajúceho obra. Že, Neluška? Čo to je? Co? Čo to je, Nelka? Je to spoko? A navyše je žltá. Mama má štýl. Fakt, ale mamina vyšlapala nejak 3/4 tohto kopca, čo tu vyšlo lanovkou. Ľudí je tu jak na Václaváku. Čo už? Co? Nelka, čo hovoríš? Si pokračujeme ďalej, že? Ďalej? Ďalej. Kam? Tam hore? Na Krivaň. Trošku tu fúcha. Super. Pod Vianou. No, tak sme si spravili piknik pod chlebom. Hore tak strašne fúkalo, že sme si nedokázali spraviť ani fotku. Aj keby som chcel, ako nevidel som na displeji. To je strašný vietor. No, tak tu si dáme aspoň bávovečku, kávičku, Neluška trošku snehu. Áno. Mamina rozmýšľa, ako si čupnúť. Áno, bolia ma nohy. Bolia ťa nohy? Super. Z čoho? Ešte kúsok pred nami. Kam ideme? Tam? Ale to tu. Doprava, doľava, hore, dole, hej? A žen tam. No, vidíš to. Bábovka. Ešte máme to spracovať. No, však práve. Že jak to celé stihnúť? Má západ slnka. Viem. A bude ak v Palerme, Golden Hour, a my budeme doma. Nebudeme. Nebudeme.
pískajú paličky. To znamená, že ten deň je veterný. Tu slečna sa o niečo snaží. Ojoj. Ojoj. Ojoj, nebude tam D. D plus D. Jaže jak debilko. Nie, musím nájsť mäkší sneh. Debilko? Debilko? Bude v mäkšom snehu. Wind is blowing through our hair, the lights are shining everywhere. From up above and down below, we fall into the afterglow. Čo láska ešte? Chcete ideme pozovať? Tak ešte okrem videa budem mať aj selfiečko na pas. It's now or never. Come on, let's light up the sky. Oh, now we're together. Come on, let's light up the sky. Just you and I. Takže už ideme na finálny kopček dnešného dňa a tým je poludňový grúň. Aspoň jeden názov si pamätám. Veľký kriváň, chleb a poludňový grúň. Naša dnešná cesta vlastne z dola, asi tam, zo Štefanovej niekde. Že láska? Odkiaľ ideme? Stamaďal? Do Štefanovej, cez kopčeky, do Vratnej, popod Vlanovku, popod Vlanovku, až hore na Veľký Kriváň, z Kriváňa na chleb a poludňový grúň. Paradička, až na ten vietor. Keby nebolo toho vetru, tak to je dneska super deň. Ale keďže mi pískajú palice celý deň, to znamená, že vietor pracuje, fúka a ja s týmito fujarami naháňam moje baby. Lebo oni majú dneska parádnu kondičku. A ja sa len tak motám, pľantám za nimi, čaj vychlantám, kávu vychlantám, babovku sežerem. No a aspoň sa popri tom ešte aj prejdem. A kde to sme? Poludňovom. Takže to je cieľ našej dnešnej cesty. Áno. Cieľ je teraz auto. Už máš autocieľ? Obišli sme koľko kilometrov? 14. 14 kilometrov. Z tejto strany aspoň nefúka. Takže jeden Havko, druhý Havko v pozore. No, to by sa chcel kamarát. No. A my pokračujeme. A my sa potrebujeme dostať dole. Pri vleku, kde sme už dnes boli. Parkujeme tuším tam, niekde. Alebo až tam. Proste ešte ďalej. Kde my sme dnes boli? Vysmiate? Všade. Všade. Nelka, všade si dnes bola? Aha, povedz Juhauko zaujíma teraz. Juhauko. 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 Vítanka. And me, Dominik. Ciky-caky v takomto snehu. Dole z poludňového grúňa. Co, Nelka? Pozri sa, mamina, jak ide. Maličké opatrenie. Áno. Bezpečne, ale so stresom. To je naše heslo. Toto je to, čo sme chceli. Konečne si užívame deň. Bez vetrie. Ľudí minimum. Niektorí si to skracujú na zadkoch, jak tam tí chalani. Ja už som bol tiež na zadku. Nechcene.
Mám dojem, že tento cikcaktus hora z Grúňa ideme už asi od rána. Doprava, doľava, furt nie sme dole. No nič, ideme ďalej. Drum inside. The sun shining bright, no more hiding. Tak čo, ako sa šlo dole? No, dalo sa to zvládnuť. Dalo sa to zvládnuť? Ale ešte nie sme prijali. Nie? A čo nás ešte čaká? Ešte 2-3 kilometre. Ojoj. Nelka, To the pripravená? we'll face whatever comes. With hearts full of fire, we won't let it dim. We'll stand tall. Ako to môžeš zhodnotiť? Dnešný výlet na Jednotku. Veľký Krivaň, Aha, veľký krivaň na chleb. poludňový Grún a naspäť do Štefanovej. Áno. Taký časť hrebeňovky na Lechaty. Časť hrebeňovky zničená, výhľady, Výhľady krásne. áno, Mhm. teplota. Keď nefúkalo, tak teplúcko. Rýchlosť vetra, no. Mňa hneď ráno fúkalo a vtedy ma vyplo. Som tu naháňal moje dve bavy potom celý deň. Nevládny, bez energie. Hraňajky stáli dneska. Moja chyba. My si zobrali možno aj málo vody. Že určite asi aj. Zobrali sme si málo vody, málo cukru, ale zvládli sme to. A poučíme sa z vlastných chýb. Tak. Už sme vyčerpaní. Áno, Takže ideme si kúpiť kolu. Na Života večer. budiť. áno. A na večer bude pizza. A naša sobotná pizza, keďže je sobota. Bye. Ahojte. Ahojte.